Ahojte všetci, dnes by som vám chcel predstaviť nášho cteného hostia, ministra vnútra, Matúš Šukaj Pupok. To myslíte vážne? Matúš Frídek Místek? Nie. Šimon Matúš Korčok? Nie. Matúš Šukaj Malý Chlapčok? Nie. Matúš... Nie. Matúš Ukáž rozkrok? Nie. Matúš Mŕtvý škrečok? To už stačí. Vy veľmi dobre viete, kto som. Áno. Matúš Šutaj Eštok. Ďakujem za pozvanie. Ďakujem aj ja. Veľmi. Budú love. Oslovila ťa nejaká politická strana a pýtala si propagáciu? Čaute kamoši, moje meno je Oskar a dnes do tohto štúdia zavítala Nina Janová. Deň dobrý. Toto račkovanie ma strašne baví vždy. Osky, ty si sa videl v zrkadle? A čo sa ešte k tomu smeješ, že koň? Už si prenesený cez rozchod s Biankou? Jebali ste s Berginom? Aký máš body count? Ky. A nastala nejaká zmena? Pretože v minulom podcaste si hovorila, že 2. No lebo mám vkára. Okay. V dobe, keď sa čajky kurujú každý piatok v meste, tak jasné, že mi to neobegia. To nemusíme rešiť, ne? Dobre, Baško, však chill. Nazar to postri a pošlem mi to na odsúhlasenie. Pohodne.